čo bude mám z toho? Lampa lázam. Makenej, baske. Dúfam, že nepokazím nič. Počkaj. No, strebaj. Pome, chalaj, ideme. Môžem ísť, kauč. Počkaj, nabíjam. Dobre. Nabíte, pome. Ideme. Aki. Posledný sem. Už nenabíjaj, už na to. Dobre, poďme tam zaistím okolia. Poďme tam. Vráň, hodom. Poď. Petr sa mluví, že treba sa natrieme. Dobre, chlani, zaistí. Gabi, tu ostane, zaistí perimeter. Idem to voľné ocenečko. Gabi, tu ostane pomoci. Chlani, iba, že zaistí. Ideme tak perimeter. Áno. Dobre. Ja budem tu, dobre? Pome. Treba si dávať pozor na tie oné káble. Roman. Perimeter. Thank you.
Pome páni. Wake it, shake it. Ste sa vyspali. Úplne prvom čo nedovolte, teda by som poďakoval za ukážku. Počas toho sme boli v neistote, či sa bude diať, ale nakoniec sa všetko dobre dopadlo. Ďakujeme pekne. My ďakujeme. Allah vám buď ďašný. Allah Akbar. Super, tak. Dobre bolo. Kokos, jak máš upal medzi gule do piči. Cítil si? No, ešte aj v ušiach, nie že na gulia. Dobre, páni. Dobre, ďakujeme. Ešte raz. Ideme zapáliť. Ďakujeme za pozornosť.